A tu je výbor LGBT na Najvyššom súde? Na ministerstve spravodlivosti. Áno, toto je zaujímavé. A tam je kto teda šéf? Šéfka. Šéfka je pani Žitňanská. No. Pane, pane, ešte... To ma spustil dnu? Tento ľud ma tu pustil dnu. Hej, nejakí buzeranti tu budú rozhodovať, že kto vôjde dovnútra. Už musím takto povedať, to je hrozné. To je hrozné. Jedného novinára, čo... Áno, áno, buzeranti tu budú rozhodovať. Nie vzhľadom k buzeranci, ako... Nie, že pretože je homosexuál na buzerant, ale pretože buzeroval. Áno. Vy sa tu vydávate za zástupcu tlače. Vydávam sa. A vy sa vydávate za čo? Lebo máte prsia, vidím, máte všetko. Vydávate sa za chlapa alebo za ženu? A oni do mňa začali tam útočiť a on... Buzerovali. No, no buzerovali. No, ja, že nebu... Takže on ich nazval buzerantov, nie preto, že sú homosexuáli, ale preto, že ho buzerovali. Áno. Preto sú buzeranti. A oni sa do mňa pustili. No, a ja sa vás pýtam, na základe čoho požadujete odo mňa nominársky preukaz? Kto ste? Na základe toho, že sa vydávate za zástupcu tlače. Ja sa nevydám za zástupcu tlače. Ja som zástupca tlače. Tvrdím, kto je homosexuál v politike, nech sa prizná, lebo už dneska je taká doba, že za 27 rokov sa priznali iba dvaja. Na základe registrácie, tak ako som vám povedal, nech sa registrovať. Jaké registrácie? Do LGBT? Ja nechcem byť LGBT. Ja nie som LGBT, pozor, ja nie som LGBT. Ste registrovaní? Ja nie som LGBT. Potom, čo ste tu teraz, ja som slušný heterosexuálny chlap narodený. To, čo ste tu teraz spôsobili, si myslíte, že to, že výbor nerozhodne inak, že teraz tam vás nechajú sedieť? Ale tak vidíme, povedali, ako sa... že tu buzeranti nebudú rozhodovať. Na vás som povedal, že ste buzerant. A to mi poviete do očí, lebo nie v poriadku. Áno, ja sa vám ospravedlním, keď vy sa mne ospravedlíte prvý, že ste ma začali obmedzovať. Poďme hore, podáme si ruky. To je něco odporného. To je snad nejhorší, co mohlo tu zemi potkat. Tady ten polobuzerant. Ale čím urážím prostě normální buzeranty, jo. Tohle to je strašný.